Dobrý deň, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska si ma adoptuje tu môj oco Adam. No, on toho moc nenahovorí. Tak ideme do videa, čaute! Keby si ma niekto adoptoval, všetci moji kamaráti už sú s nejakými rodičmi. Ja tu musím trčať v tejto diere blbej. Jaj, už to bolo 1 000 000 rodičov, škoda. Tak si idem asi láhnuť. Je to adoptné centrum. Kto tu je? Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj, ja som tu. Už nám tu žiadny nezostal, iba ja. Ja som sa adoptujem. Konečne z tejto diery vypadnem. Ahoj! Konečne. Ďakujem, pane. Kde máte auto? To čo bolo? To čo je? Jak to robíte? Tati, to ma potom naučíš? Môžem ti hovoriť tato už? Áno. Dobre, tati. Prečo je ten Brookhaven teraz taký prázdny? Lebo otestovali. Keby ste neprišli vy, tak by som bol asi stratený. Si by som tam trčal celé roky. Trošku sme to odrali. Ten napravo je náš dom? Ty kokos. Áno. Tento je náš dom? Obidva. Počkajte. Tak, dobre, táto. Tak teda, tento je náš dom? Áno. Jej, to je pekný dom. Dobre. OK, táto. Takže tuto máme knižnicu malú. Táto. Tuto máme takú obývačku. Máme posilovňu. Wow. Ešte do teba. Garáž. Wow, garáž. Postiel. Wow. Bazén. Dobre, ďakujem. Fontánu máme. Potom tu máme kuchyňu. Kuchynka. A táto, nevieš, kde je naša mama? Mama išla na cestu do ďaleka, aby zarobila peniaze. To je iba... Takže zdechla však. No, dalo by sa to tak povedať. No, tak to som vedel. Toto som si typol. Potom, keď máš bratčeka, tak tuto spíte. Dúfam, že budem. No, tak musím si mať ženu, šatnu a izba, teda kúpeľne ďalšie. Áno. A ty vyber, kde chceš spať. No, tu máš asi určite ty izbu. Alebo kde máš izbu ty? Ja musím spolu spať, lebo si malý. Ja, ty máš tú izbu. Tak, čakaj. Dobre, táto. Počkaj, synak, ja idem niečo prerobiť, chod zatiaľ von sa hrať. Dobre, táto. Synek, poď sem, máš tu prekvapko. Dobre, tati, idem. Ty si tu dal nový koberec? Ne. Tu. Dole. Jej! Ďakujem.
Jej, tam je hrošík. Ja mám hrošika. Ja mám hroša. Jej. A táto teraz ideme spať? Hej. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Dobré ráno. Ja, už je ráno, musím zastávať. Táto. Tak dobre. Ideme na raňajky. Čo máme na raňajky? Vyberaj si. Dobre, táto. Idem pozrieť do hľadne. Ty si mi aj tu dal postielku? No hej, keby náhodou. Aj s opičkou. Ja už mám aj opičku, aj hrošika. Dobre. Tak. Takže raňajky. Ladlická. Ňam, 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 ňam. Jedno. Dobre, tak zatiaľ. Idem do práce. Dobre, ahoj tato. Vrátim sa potom. Ocko už odišiel do prácičky. Tak ja môžem zatiaľ ísť na počítač. Kde má počítač, že to mi neukázal? Fuj, tu je toaleta. No tak ja som stratený asi. Nie, tuto to není, ani tuto to není. Nie, my nemáme počítať. Tak ja idem požerať televízor. Tak. TV. Joj. To je pohodička. Joj. To je to krvilačné, čo mi tatko zakázal. Chichicha. On to teraz není. Vlastne on mi nič nezakázal. No, sakra. Dúfam, že tam tatko nebude dlho. Čakaj tu. Neviem, čo mám robiť. Neviem, ja sa skriem, neviem, čo mám robiť. Joj, tak. Zadarmo cukríky, zadarmo. To kto tu kričí pred barákoň? Frikendy. Zadarmo cukríky. Ó, cukríky zadarmo? Ja chcem, a kam to musíme? Cukrík. Áno, chcem. Čo mám ísť do tvojho auta? Dobre. Táto! Táto! Pomoc! On ma uniesava! Pomoc, táto! On ma ide uniesť do lesa! Nie! Nie! Pomoc! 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 Nie, nie, nie! On ma chce do nejakého bunkru skryť! Pomoc! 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 Nikam neutečieš. Na ti utečiem! Ja ti utečiem! Ja ti utečiem! Nechaj ma, prosím! Tati! Tato! Nauniesava nejaký psychopat! Nejaký psychopat nauniesava! Pomoc! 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 Jej, pomoc! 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 On ma uniesava! Pomoc! Prosím? Stopni to. Nechaj ma! Utekam! Utekam! Nie! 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 Pomoc! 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 Utekam domov! Pomoc! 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 Moja noha! Moja noha! Idem, bežím domov! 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 Rýchlo! Ja som sa potkol! Rýchlo! On ma naháňa! Už som ho dúfam stratil, už sa na to vykašľal podľa mňa. Fuch, pomoc, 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 pomoc.